dobrý deň, vítajte pri sledovaní novej epizódy relácie Teraz takto s Ankou Žitnou. Môj dnešný host vyťahol na Igora Matoviča a jeho manželku Pavlinku, že sú zemepáni z Turca a vlastne kaštiel v turčianskej šťavničke. Na oplátku Igor Matovič zase na môjho hostia vyťahol, že ako novinár spolupracoval so Slovenskou informačnou službou. O Slovenskej informačnej službe, o novinároch, ktorí pre ňu pracovali, ale aj o tom, prečo je Igor Matovič taký citlivý, keď sa hovorí o jeho manželke, budem teraz hovoriť s poslancom a s podpredsedom Parlamentného výboru pre obranu a bezpečnosť Samuelom Migalom. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ja som to v úvode asi celé zhrnula, ale a aké máte vaše vzťahy s Igorom Matovičom? Lebo vy ste v rámci predvolebnej kampane o Matovičovcovku povedali, že sú zeme páni, že vlastnia kaštiel, alebo že teda rekonštruujú si kaštiel. Neviem, či je to pravda, lebo tam sa všetci k tomu postavili tak, že to patrí nejakej firme, ktorá s Matovičovcami nič nemá. Tak ako teraz máte toto vysporiadané s Igorom Matovičom? No, je to asi širšia téma, ale máme čas, čiže môžeme to rozobrať trošku do hlbšia, v podstate v čase predvolebnej kampane, kedy ja som kandidoval za stranu social, sociálna demokracia. A mi pristali na stole informácie o tom, že sa hovorí v turčianskej šťavničke o tom, že za kaštieľom, ktorý je tam a je vo veľkej rekonštrukcii, stojí práve Igor Matovič. A, ja som sa preto rozhodol, že pôjdem sa tam do tej turčianskej šťavničky pozrieť a pýtal som sa ľudí. Tí ľudia sa zhodovali na týchto informáciách, ktoré mi pristali na stole. Hovorili o tom, pýtali sa takisto, ako som sa pýtal aj ja, že je tam viacero zaujímavých vecí od toho, ako ten kaštel, samozrejme potom, ako som zisťoval a verifikoval tieto veci z otvorených zdrojov, tak som prichádzal na to, že za týmto kaštieľom stojí Trnavská stavebná firma. Rovnako tak neskôr sa objavili informácie o tom, že došlo aj k istému typu ako keby podvodu pri predaji od toho pôvodného vlastníka, pretože na začiatku Uh, bol majiteľom tohto kaštieľa, alebo bola majiteľom tohto kaštieľa uh, istá ruská občianka, ktorá tam mala istý zámer, ktorý tam chcela realizovať, ale tento zámer neprechádzal cez pamiatkárov, pretože uh, nie to nechceli povoliť. Následne na to upustila od tohto zámeru a uh, od nej. Naznačujete, že to bola tak trošku dotlačená do toho, že teda zbavila sa kaštela, s ktorým nevedela pohnúť? To ja by som nechcel špekulovať, pretože okay. s touto ženou som ja nerozprával, ale viem, čo nasledovalo potom. Potom nasledoval predaj, ona jednoducho sa od toho svojho pôvodného zámeru uh, ustúpila, predala ho istej firme, a až tá firma následne ho predala tejto trnavskej firme. No v tomto objekte alebo v priestore tohto kaštela sa stal taký malý zázrak na Slovensku nevydaný pretože táto firma zrazu dostávala všetky povolenia od pamiatkárov absolútne bez problémov v areáli obrovského historického parku, postavila 6 či 7 objektov, kde predáva apartmány, apartmánové byty na bývanie alebo na rekráciu. No a s čím si spájate taký ten náhly prerod <ský> pamiatkárskeho ochranárskeho inštinktu voči národnej kultúrnej pamiatke? Pozrite, keď začnete si porovnávať veci, že niekto tam mal nejaký zámer a chcel niečo rekonštruovať a nešlo to zo strany pamiatkárov. Na druhej strane, keď vieme pod koho, pod aké ministerstvo, pod akú gestiu toto ministerstvo patrilo, ktoré, pod kto, patria pamiatkári, uh, tak no však ve, začne... povedzme, že ministerstvo, no, kultúry, kde kultúry, kde bola Natália Milanová. Kde, kde bolo, vedenie bývalého teda Olano, uh, pani ministerka Milanova. Pod to spadá uh, samozrejme pamiatkový úrad a zrazu išlo bez problémov vybaviť tieto. Hovorím, zase sú to vlastne otázniky a ďalšie no, otázniky, To Chcem povedať, ktoré... že to sú také náznaky, ktoré ale hmm. nedokazujú práve to, čo sa hovorilo, hej, že práve Pavlina Matovičová je za tým, alebo Igor Matovič, alebo teda obaja ako manželia. Aj tá trnavská firma, o ktorej tu hovoríme, že potom sa stala vlastníkom a prerábala to tam celé, aj ona nejakým spôsobom dementovala fakt, že by to boli Matovičovci, dokonca tam mali nejakú menovkyňu, nejakú pani Pavlinu s iným priezviskom a že zrejme možno tam mohlo dôjsť k nejakej mílke, čiže... Nebol to taký predvolebný výstrel váš, ako bol Igorov Matovičov z tej vily v Kán, ktorá na konci dňa nebola ani počiatková, ani slovenská, ale tam bol francúzsky majiteľ a potom to malo ešte nejakú ďalšiu dohru, pokiaľ mám informácie. Pozrite sa, ja aj celé toho videa, ktoré bolo spracované, nikdy, nikde som netvrdil, že Igor Matovič a jeho manželka sú majiteľmi tohto kaštiela. V jednom slove v tom videu by ste to nenašli. V tom videu sú spracované otázniky a otázky, ktoré vyvolával ako ten uh, samotný, samotná kúpa tohto kaštiela, samotná rekonštrukcia tohto kaštiela, všetky tieto otázniky. Uh, preto ja by som bol rád a možno aj v dnešnej dobe, keby naozaj uh, niekto, kto má tú kompetenciu, sa pozrel aj na také zdroje ktoré my v rámci otvorených zdrojov vidieť nevidíme. Všetky informácie, ktoré... Opresnite konkrétne, lebo viete, ja môžem vychádzať z otvorených vedia. zdrojov pri hľadaní rôznych informácií, tak ako som to katastér, či už To je kataster, to sú povolenia, či už to je obchodný register, či už je to povedzme nejaký uh, FOAF alebo nejaký register prepojenia uh, firiem. Čiže toto sú, toto sú veci, kde môžem hľadať ja. To, že tam sa pre, uh, otvoreného, pre otvorené zdroje uh, alebo pre mňa, keď som to hľadal, uh, nespojili niektoré veci, ešte neznamená, že tieto veci takto nie sú. Preto by som bol rád, tak ako to bolo veľakrát aj v minulosti, že keď existuje takéto podozrenie, aby niekto jednoducho sa na to pozrel a aby sa pozrel uh, na to, na, a to je práve to, čo som chcel poukázať tým videom, že... Máme tu politika, ktorý tu roky hovorí o hmotnej zodpovednosti politikov. Pritom sám pri vstupe do politiky, a to teraz narážam priamo na Igora Matoviča, keď ste sa ma takto priamo na to opýtali, tak pritom on sám pred vstupom do politiky previedol celý svoj majetok na svoju manželku Pavlínu. A preto týmto videom som chcel dosieliť to, aby jednoducho Igor Matovič a jeho manželka zverejnili svoj majetok, aký vlastní rodina Matovičovcov, aby celé Slovensko mohlo vidieť, že a, aký majetok táto rodina vlastní. Pretože Igor Matovič podľa jeho, matovi, uh, jeho majetkového priznania vlastne nevlastní nič. Takže to bol zámer celého tohto videa. Čiže ale, ale nemáme taký ten úplne, že uh, tvrdý dôkaz v ruke, že áno, je to nejakým spôsobom ich, alebo že majú k tomu nejaký právny vzťah k tomu kaštelu. Čiže ja možno aj chápem teda to pobúrenie Igora Matoviča, keď on to isté robil iným ľuďom, ale keď sa to otočilo voči nemu, tak chápem, že je pobúrený. Aj tí iní boli pobúrení a tiež si veľmi nepomohli. No, ale teraz on vám to vrátil. On vám to vrátil, keď vykričal, ja to budem citovať, že mali by ste povedať bývalým kolegom novinárom, keďže vy ste novinár bývali, koľko ste za to dostali, keď ste na nich donášali v Síske. Uh, Igor Matovič dodal, že uh, nerozumiete, k čomu sa vyjadrujete a spomenul kauzu, kedy ministerstvo nakúpilo vrtuľník a podobne. Tam sa do vás pustili aj Igor Matovič, aj Roman Mikulec a nejakým spôsobom padli obvinenia, že vy ste ako novinár pracovali pre Slovenskú informačnú službu, že ste mali donášať na kolegov, nejakým spôsobom ich udávať, alebo proste to z toho vyplynulo. No, z čia z Petra Tota si pamätáme, že novinár a tajná služba je problém. práve kvôli tomu, že Peter Todd pracoval ako novinár a súbežne bol aj v štruktúrach tajnej služby, neskôr sa stal šéfom kontrarozviedky čo bolo také oficiálne potvrdenie toho jeho vzťahu. Dostal tam medailu pamätnú, že 5 rokov, to, ktorá sa teda dáva po 5 rokoch služby, dostal to v roku 2003, čiže logicky my sme sa pýtali, neviem, či vy ste vtedy už boli v aktívny novinár, ale ešte asi nie, mám pocit. Ja som začal novinárskú prácu robiť v roku asi 2002 alebo 2003. Tak, čiže to tam sa zhruba niekde minalo celé. No, v každom prípade vtedy sa prijal taký zákon, že novinár nemôže byť súčasťou tajnej služby a ak na to je nejaký dôvod, tak to musí byť svedomím predsedu vlády. A tie dôvody sú samozrejme také, že nebude pracovať na domácom poli, ale skôr sa myslí na to, že niekde v zahraničí pôsobí možno ako dobre. Uh, ako ste sa k tomu vy postavili, keď teda, že vy a siskar, hej, vy a donášač na kolegov? No, ja chápem, že Igor Matovič je zo mňa nervózny, pretože ja som bol vždy k Igorovi Matovičovi veľmi kritický, ak jeho vláde veľmi kritický, keď už ste spomenuli tie vrtulníky. Uh, podľa môjho názoru, a nielen názoru môjho, ale názoru viacerých odborníkov, išlo o absolútne zlý nákup, ktorý Roman Mikulec v tom čase urobil. Ale nebolo to len to, konfrontoval som ho dlhodobo, či už s jeho diplomovou prácou, alebo s nákupom testov, alebo s ďalšími rôznymi vecami, ktoré Igor Matovič v pozícii premiéra, v ktorej sa ocitol, z môjho pohľadu absolútne nezvládal. A jeden zásadný rozdiel, ktorý je medzi mnou a Igorom Matovičom, je taký, že na rozdiel od Igora Matoviča, ja sa za svoju manželku skrývať nemusím a neskrývam. Ja mám svoje majetkové priznanie celé zverejnené také, ako je. Ja som pred vstupom do politiky sa nemusel zbaviť žiadného svojho majetku a, pardon, a ja dnes vystupujem naozaj za seba a nemám sa čoho báť. A pokiaľ je jediné to, čo Igor Matovič na mňa vyťahol, a naozaj som presvedčený o tom, že nič iné viac nemá v rukách, tak to je naozaj veľmi chabý pokus. Čo Vy týka... ste spomenuli práve manželku a nespomenuli ste ju náhodou, lebo práve o nej budeme hovoriť. Ono tá siska, ešte teda vás priamo sa opýtam, boli ste nejakým spôsobom uh, angažovaní Slovenskou informačnou službou? Nie, nebol som nejakým spôsobom angažovaný spravodajskou službou. Uh, v zásade moje meno sa začalo spájať uh, so spravodajskou službou v časoch, keď uh, sa jej riaditeľom stal pán Vladimír Čolinský. Ja, ja som sa nikde a nikdy netajal tým, že pána Vladimíra Člínského poznám, tak ako poznám jeho ďalších troch bratov a rovnako ich mámu, pretože pochádzame z rovnakého prostredia a dokonca uh, pani Mar Marcela Pčolinská bola mojou učiteľkou slovenčiny na strednej škole. Slovensko je malé. Takže Slovensko je naozaj mm. veľmi malé a pokiaľ sa ľudia nejakým spôsobom hýbu v, na nejakých pozíciách a v nejakých funkciách alebo na nejakých miestach, tak jednoducho k takému nejakému pomyselnému spojeniu dôjde. Koniec koncov, pozrime si napríklad Facebook, kedy my dvaja sa vôbec nemusíme poznať, ale pritom môžeme mať toľko spoločných priateľov, že sa nám o tom ani nesní. Čiže možno tak na ilustráciu uh, celého tohto kontaktu. Ja som s Vladimírom Čolinským uh, Vychádzal štandardne pracovne, neboli sme nikdy nejakí kamaráti, nechodili sme na, na pivo spolu, ale jednoducho bavili sme sa o veci... Čo teda ktoré... niektorí kolegové novinári mali s ním takéto vzťahy, že to ja aj, aj akože bližšie a nikto im to nevyčíta, to je zase druhá vec. A Igor Matovič mi vyčítal, že napríklad to, že, že som chodil s novinármi na pizzu alebo na pivo a potom som to nosil do tajnej služby, no isté aj moji kolegovia z bývalí. Uh, dosvedčia, že ja som na žiadne uh, nejaké aktivity pomimo práce nechodil. Ja som sa naozaj venoval poctivo svojej rodine a po práci som chodil naozaj domov a nechodil som no, tak s kolegami na tak aj v robote sa pivo. všeli, čo môže povedať, čo a... môže niekoho zaujímať, hej, keď to je pri možné, tom... ale to, je, to je možné, ale to je možné a ja zase sa neviem zaručiť za to, že keď som sa niekde s niekým stretol, že ten človek nebol nejaký spravodajský dôstojník pod nejakým krytím a že sme sa bavili možno aj o nejakých pracovných veciach, že z toho môže existovať záznam, tá tajná služba. Tí ľudia, ktorí sa tomu venujú, vie, ako pôsobí a, a pokiaľ si robí dobre svoju prácu, tak takéto informácie by aj spravodajská služba mala mať, ale tam by to mal naozaj ostať za zatvorenými dverami. V každom prípade určite som vedome nepodpísal žiadnu spoluprácu, ani som vedome nejakým spôsobom nedonášal žiadne informácie, je to naozaj blúd. Poďme na tú vašu manželku, lebo tam je to uh, nejaké prepojenie medzi Slovenskou informačnou službou a jej osobou. Aj keď teda uh, vysvetlíte, ako to celé bolo, lebo práve minulý týždeň uh, periodikum, ktoré vytiahlo tú informáciu o vašej manželke, takisto muselo dať jej verziu, teda opravu vlastne toho tvrdenia vaša manželka dostala ponuku pracovať v Slovenskej informačnej službe. Je to tak správne? No, vrátim sa k tomu, ako som to tu otvoril a ešte na začiatok by som malo povedal, že jeden zásadný rozdiel opäť medzi mojou manželkou a manželkou Igora Matoviča je, že ja sa za ňu nemusím skrývať a nemám sa naozaj za čo hambiť. Ja som naozaj za, na svoju manželku žiaden majetok neprepísal a rovnako transparentne sa k tomu môže postaviť ako ja. Namargo tohto, ako sme sa tu rozprávali o tom pánovi Pčolinskom, tak v rámci našich pracovných rozhovorov, ktoré sme spolu mali, mi spomenul, že po jeho nástupe do spravodajskej služby, že hľadá hovorkyňu alebo hovorcu na pozíciu tajnej služby, na čo som mu ja povedal, že vlastne moja manželka bola po materskej dovolenke a teda nemala aktuálne prácu a preto som im vlastne sprostredkoval, že sa môžu spolu stretnúť. Môžem, môžem bolo? vás teraz doplniť, Nech lebo pačím. aby to nevyzeralo tak, ja som si trošku googlila <kým> o vašej manželke. Aby to nevyzeralo tak, že aha, tak po materskej, no tak ponúknem ju, že teda ona by mohla. Tak ako, naozaj pre úplnosť toho príbehu doplníme to, že vaša manželka profesionálne naozaj fungovala v takýchto komunikačných službách. Moja, moja manželka má vyštudovanú masmediálnu komunikáciu a doktora z marketingu, čiže ona sa živila profesionálne komunikáciou. Ale ona aj pracovala pre rôzne spoločnosti. V pracovala pre rôzne spoločnosti, aj štátne spoločnosti, ako oh, hovorkyňa, či už to bola vodohospodárska stavba štátny podnik alebo Slovak Business Agency, ktorá patrí do, pôdobno, do pôsobnosti uh, ministerstva hospodárstva. Ona sa aj uchádzala v roku 2019 o post uh, šéfky úradu uh, na, ochranu na, na ochranu oznamovateľov, to, čo vlastne teraz Preste sa tak, rieši. Čiže, čiže v tomto verejnom priestore uh, bola koniec koncov ona v rámci toho procesu, ktorý, ale to už by sme zo rozprávali, tiež bola istým spôsobom chránenou oznamovateľkou. Ale to som veľmi Áno, je, to je, mimo A, ten to som príbeh. veľmi odbočil. V každom prípade ona profesiou je hovorkyňa, čiže neprišla táto ponuka, alebo tento dopyt neprišiel náhodou, čiže preto som ja im sprostredkoval stretnutie. Čiže za... oni sa stretli, na tom stretnutí bol pán Pčolinsky, pán Beňa. Na tomto stretnutí bol pán Pčolinský bola moja manželka a do toho prišiel pán Boris Beňa, ktorý uh, neskôr... Povedzme, už, že to je ten Boris Beňa je to ten, Kajúcník. To Presne tak. ten Boris, Boris Beňa kajúcník, ktorý dnes vystupuje v pozícii uh, svetka na, v uh, inkriminovaných kauzach, konec koncov aj v, s uh, pánom Čolínským. No a uh, jednoducho uh, manželka odišla z tohto pohovoru s tým, že nech si to rozmyslí, m, že či jednoducho príjme alebo nepríjme tú pracovnú pozíciu aj s dokumentami, ktoré už spadajú potom pre výkonanie bezpečnostnej previerky a podobne. No a tak sme to preberali zľava, zprava, z hora z dola, že či áno alebo nie, ale do toho vstúpili asi dva také najzasadnejšie faktory, prečo sa rozhodla, že nebude spolupracovať a nepôjde ani spolupracovať, ani pracovať do tajnej služby. Jeden z tých dôvodov bol taký historický s tým, že spravodajská služba na Slovensku, bohužiaľ, má také meno, aké má a že jednoducho historicky sa spájala s viacerými kauzami. Čo neskôr, No dobre, ale to ste nevedeli na začiatku, keď ste ju ponúkli tomu pánovi Čolinskému. Čo to, prišlo, to prišlo tak proste náhodou, už pri tom... Nie náhodou, ale už mm -hmm. samozrejme pri tej hĺbšej analýze, čo by to obnašalo, ako by to obnašalo. No a druhý a nezanedbateľný... Uh, faktor toho celého bolo, že ja som bol v tom čase naozaj aktívny novinár, ktorý vôbec neuvažoval v tom čase v roku 2021, že sa bude živiť uh, politikou alebo že skončí v politike, tak ako som vlastne dnes. A to by vyzeralo ale s prepačaním blboko, keďže no a... novinár asi skárkaže? Mm, práve preto, to bol jeden z tých naozaj uh, hlavných dôvodov, keď som sa na to pozrela a hovorím uh, skôr či neskôr, ten, k tomu in, uniku informácií o tom, že moja manželka pracuje pre tajnú službu môže aj nejakým spôsobom uniknúť alebo sa to dostať na verejnosť. A čo nakoniec sa aj nejakým spôsobom stalo. A máte aj podozrenie, akým spôsobom a, sa toto to stalo? To podozrenie mám, ale o tom by som asi nerad špekuloval. Možno by sme mohli hľadať... Bol tým informátorom práve pán Beňá. Nechcem o tom špekulovať, lebo nemám na to absolútne žiaden dôkaz, ale jednoducho... Aby si na tom možno uľahčil nejaké na tom, svoje na tom, pozície v médiách? Na tom stretnutí, na tom stretnutí boli traja ľudia a iba traja ľudia vedeli o tom, okrem mňa samozrejme, že, lebo ja som tam nebol, ale, ale vedel uh -huh. som o tom. Tak uh, uh, okrem toho vlastne... Um, tam boli tam proste traja ľudia a možno tam môžeme hľadať nejaký dôkaz toho, že odkiaľ to uniklo. V každom prípade nechcel som ohroziť... Tak možno aj vrátnik si zapisoval. Som, nechcel som ohroziť svoju rodinu, hm. nechcel som ohroziť redakciu pre ktorú som pracoval, pretože asi ťažko by sa vysvetľovalo, že robím v redakcii a moja manželka robí v službe a že neunikajú informácie na jednu, na druhú stranu. Tak jednoducho vtedy sme sa rozhodli, že spoločne sme sa rozhodli, že do tejto spolupráce nepôjde a, a tam to všetko zhaslo. Až sa potom začali objavovať na, na, na verejnosti informácie o tom, že je mala pracovať a nemala pracovať a tak proste no viete, nepracovala. Zase, ale ja, ja chápem aj toho Igora Matoviča, že túto informáciu využil proti vám, lebo vy ste tak navzájom sa nejako provokujete a tak toto je vidieť. A teraz, keď bola tá to vystúpenie viete. detí toho folklorného súboru, tiež ste to zavesili na, na viete, sieť. Viete, uh, ono je to tak, uh, pokiaľ by to bola pravda, tak v takom prípade sa poďme zamýšľať nad tým, odkiaľ túto informáciu pán Matovič má a pokiaľ by to bola pravda, tak či by nedošlo náhodou k úniku utajovanej skutočnosti, pretože všetky informácie o zamestnancoch z služby spadajú pod utajované skutočnosti. Ja hovorím, že to pravda nie je, ale budem rád, keď sa niekto bude zaoberať tým, či naozaj v tomto prípade nedo nedošlo k úniku uh, utajovanej informácie. To je celkom zásadný pohľad na vec. Na druhej strane a treba povedať aj to, že v podstate nikto nemá právo dostať tú informáciu, kto je alebo nie je zamestnancom Slovenskej informačnej služby, ani výborne, ktorého ste v podstate overovateľom vo výbore pre SIS, ak sa nemýlim a nemýlim sa. Čiže jediný, kto možno môže mať tú informáciu, ak novinár je uh, angažovaný v informačnej službe, to je práve premiér ten Presne, by to jediný mohol vedieť, ale tento zase nemôže povedať. No, mimoriadne prekerná situácia, alebo s týmto teraz budete funkovať ďalšie roky. Viete, čo ja si myslím, že práve to je to, s čím kalkuluje Igor Matovič, a keďže tak, ako som na začiatku povedal, nemá čo iné na mňa vyťahnuť, tak jednoducho vyťahuje takéto niečo, čo nie je pravdou a vie, že je veľmi ťažké sa v tomto prípade brániť, ale ja som na to bol pripravený, takže ani ma to nevyrušuje, ani ma to nehnevá, ja som s tým absolútne vysporiadaný, pretože naozaj mám svedomie absolútne čisté. Ďakujem, že ste si našli čas. Ja neviem, či toto vysvetlenie bude stačiť vašim voličom, našim divákom. Uh, Pokúsili sme sa to všetko dať na stôl a ešte možno na záver, aké očakávate, že budete mať vzťahy s Igorom Matovičom do budúcna, aj vzhľadom na všetky tie veci, ktoré doteraz prebehli. Keď sa stretnete v tom pléne, tak čo? Tak na seba škaredo pozeráte? Alebo čo? Uh, nie. Ja jednoducho, pre mňa to je človek, alebo ja, ja to považujem aj celý ten kút Hamby, ktorý sa zhromaždil okolo Igora Matoviča uh, ako veľmi neslušných politikov, ktorí sa nevedia vyjadrovať, ktorí tam vykrikujú. Uh, jednoducho je to taká chyba v systéme. A možno by som pripustil, keby sa tá chyba v systéme dala opraviť, a kľudne by som pripustil, aby sa na, na takúto opravu použil aj antivírový systém typu ESET. Znelo to záhadne, ale ďakujem, že ste prišli a dovidenia. Ďakujem za pozvanie. Mojím hostom bol dnes poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Samuel Migal. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšej epizóde relácie. Teraz takto zánkožitno. Dovidenia.